cose, poți mrcnu la prova questa. Buongiorno motoradiaci, vítajte pri teste čerstvej novinky Ducati Street Fighter V2, alebo ako by povedali Taliani, Street Fighter V2. Ja som si nového Street Fightera doslova iba tak ukradol z bratislavskej Ducati Tour, to majú takú akciu pre zákazníkov, no ale jedného sme tak trošku nejakým spôsobom akoby ukratili a vozím sa na ňom ja, ale mám na to veľmi, veľmi málo času, takže tie podmienky sú také celkom divoké, budem rozprávať veľmi rýchlo a krátko. No, ale poďme na to. Pred chvíľou sa pri mne zastavili motorkári a hovoria: chaloši, ty kokozeň, kúkajte V4. A hovorím: počkaj, ne, to není V4, je to V2. Street Fighter, rozoznáš ich tak, že V4 má túto také pritlačné krídelka a má výfuk kompletne schovaný pod motorom, ale inak tých rozdielov nie je až tak veľa. Naozaj z diaľky V2 Street Fightera alebo V4 máš šancu rozlíšiť len veľmi ťažko. Samozrejme, V2 má našťastie stále jednoramennú kivku, to je super, ale má iba 180 vzadu. No, iba je v úvodzovkách, pretože podľa mňa je 180 o dosť využiteľnejšia na bežné cesty, na civilné využitie alebo nejaké utiahnutejšie zákruty a podobne. No ale zvyšok, vrátane elektroniky, ten balíček zostal celkom taký široký, napriek tomu, že zo Street Fightera V2 sa nerobí žiadna S-ková verzia. Chýba ti tu v podstate, dalo by sa povedať, iba power lunch, ale samozrejme, a nemáš semiaktívny podvozok. Tuto proste musíš mať vedomosti, ako si správne nastaviť podvozok. Je to inak šova, kompletne nastaviteľná vpredu a vzadu je samozrejme iba jeden tlmič a to je Sachs. No a veľa ľudí sa môže čudovať, že prečo o Street Fighter V2 hovorím ako o novinke. No, pretože vždy to boli dvojvalce, všetci vieme, roky 2009 až povedzme 2013, tam to bol Street Fighter 1098, ten sa udržal vo výrobe také zhruba 4 roky, ukončili výrobu Ducati. Ja by som to tak úsmevne povedal vtedy, keď začala stúpať krivka úmrtnosti v Taliansku a 1098 Street Fightera nahradili 848, ale aj tá sa udržala iba nejaké povedzme zhruba 4 roky. No a potom bolo dlho nič, až prišiel V4-kový Street Fighter a teda to bola šleha, to nám všetkým vypadli oči aj proste všetky telesné tekutiny. A krátko po ňom sme videli Spy Photos, na ktorých bol úplne jasne Street Fighter s dvojvalcovým motorom. Ja som bol teda veľmi potešený, odvtedy som sa nevedel dočkať, kedy sa na ňom povozím. Dnes je ten deň a idem na to. V novom Street Fighteri vrčí podstatne modernejší dvojvalec Super Quadro. Všetci vieme, že tie Street Fightere predtým 1098 a 848 mali motor Testa Streta. Zaujímavosťou je, že Super Quadro pri menšom objeme má vyšší výkon, než kedykoľvek predtým mal ktorýkoľvek Street Fighter s podstatne vyšším objemom. Je to preto, lebo ten motor je podstatne modernejší a už naladený naozaj na také civilnejšie, podstatne civilnejšie využitie. A ten posed vôbec nie je nejakým spôsobom nejaký extrémny, alebo čo. Tie riadidlá, vidíš ich, že sú celkom vysoko a oni sa ešte dajú aj pootáčať. Oni majú taký zvláštny, akoby V-čkový tvar a tým pádom, keď ich pootáčaš v štokoch, tak dostávaš rôzne posedy. Ja by som si ich možno dal trošku agresívnejšie ešte dopredu, ale tomuto sa nedá nič vyčítať. Možno teda... Áno, tento Street Fighter má také tie jednoduchšie ovládače. To je proste jedna z mála vecí, pri ktorých si uvedomíš, že sedíš na V2 a nie V4, ale tak možno si sa mal lepšie učiť alebo viac pracovať, neviem. No to už proste, ale to je taký psychologický marketing, že keď už si kúpiš V2 a nejakým spôsobom ťa to nejaký čas budeš tvať, že sa pozeráš na vlastnejšie ovládače, tak došetríš, odnesieš V2 a kúpiš si V4. No tak, tak to má byť, tak to jednoducho funguje.
keď už takto sedím na V2, tak rovno musím povedať, že dokonalo, naozaj dokonalo sa V2 preklapa v zákrutách. Ja už keď som mal nového Monstra na test, ale to je samozrejme o dve triedy jednoduchšia motorka, tak som si hovoril, že ty kokso, takto presný predok a takéto preklapanie v zákrutách, ako má nový Monster, že to je úplne že nový benchmark. A keď som sa povozil na V2, tú istú trasu a tie, vlastne tie isté zákruty, tak hovorím, že kámo, toto je akože, ja to neviem jednoducho opísať, tam cítiš jednoducho to, ako sa tie mäkké gumy zarezávajú do asfaltu, že ťa s takou istotou držia a tieto riadidlá sú tak milimetrovo presné a do toho ten zvuk, naozaj ten brumivý dvojvalcový, tak ako na Ducati má byť dvojvalcový zvuk, to je normálne, že to ti spôsobuje v hlave také malé orgazmiky, túto. Máme tu tlmič riadenia, to je dobrá vec, pretože naozaj ten predok sa zvykne trošku dvíhať. Ja som mal teraz všetko pozapínané na jednotku. Trošku som nepochopil, prečo tie systémy, všetky Ducati majú tak nastavenú tú prístrojovku, že tie systémy sa ti ukazujú ich nastavenie na prístrojovke stále, ale tuto to zmizne, počas jazdy to zmizne, neviem prečo to asi spravili, aby si sa viacej sústredil na jazdu, alebo neviem čo, che cose italiano. Trochu ma prekvapilo, ako Ducati vehementne na oba Street Fightere pretlača sedlo spolujazca a aj stúpačky spolujazca. Ono aj tie úplne pôvodné Street Fightere mali stúpačky spolujazca, ale namiesto toho sedla bol taký plastový kryt. No tuto by sa to asi zišlo tiež, pretože neviem si predstaviť, ak by som ja mal byť spolujazdec, či by som sa práve na Street Fightera pýtal. Ale každopádne, táto zadnica, mrkaj na to. Wow, to je čistá panik, ale toto je radosť. To je normálne radosť vidieť takýto zadok a koniec koncov pôvodné Street Fightere mali jedny z najkrajších podsedloviek vôbec, aké sa kedy v motocyklovom svete podľa mňa vyrábali. A ešte, ak niekde vyhrábem aj tie obrázky, ktoré mali v katalógu doplnkového príslušenstva, tak to boli také šlehy, že to si každý chalan robil Vianoce. To bola nádhera jednoducho, no. Ale teda týmto zadkom si myslím, že Ducati nič nezostáva dlžná ani tým starým časom. Celkom určite nie. No a každý fanúšik Ducati musí oceniť to, že Ducati žiadnym spôsobom nechcela ochudobniť estetiku Street Fightera V2. Okrem toho, čo som teda spomínal, iba takých tých minimálnych, podstatných rozdielov medzi V4 a V2, ktoré jednoducho musela spraviť. Všimni si celkom veľkú rozetu, to je aj jeden z mála rozdielov oproti Panigale V2, ktorú má Street Fighter. A toto tu je všetko naozaj taký ten klasický Ducati hardware. Aj toto je čistá krása, pretože musíš do ruky vziať skrutkovač a pracovať s tým. Prístrojovku tu poznáme aj z iných modelov. Jedine teda naozaj, čo ma prekvapuje, že tie nastavenie tých systémov, čo je pravo dole, tak to počas jazdy zmizne. No a tieto riadidlá, ako som hovoril, sú tak nastaviteľné, pretože sú potočiteľné. Samozrejme, keby ti to nestačilo, tak si ich vieš napríklad aj úplne vymeniť. A tlmič riadenia, krása, toto musí byť, pretože ten predok je lahučký. Nemáš tu ani pritlačné krídelka ako na V4, takže on sa tam naozaj že uživí. Nuža cena nového Street Fightera V2 je okolo 17 200 €. Je to jediná verzia, ktorá sa robí, pretože, ako som spomínal, S-ko nie je žiadne. Ale teda, ak by si mal pocit, že je to málo peňazí, tak samozrejme máš k dispozícii hrubočízny katalóg na Street Fightera V2, alebo potom určite aj z Panigale V2 ti tam bude sedieť veľa vecí, takže ten finančný strop nie je určený. No a ak by som mal spomenúť nejaké nevýhody tejto motorky, no tak
Aké, kámo? To, že tu máš nejaké jednoduchšie detaily alebo niečo, aj to už som vysvetľoval. To je jednoducho dané, to je marketing zameraný na psychológiu. Budeš mať V2 niekoľko rokov a ak ti také detaily začnú liesť na nevy, lebo si ich neodstránil nejakými aftermarketovými alebo nejakými inými originálnymi doplnkami, tak si potom kúpiš V4, kde to už máš proste, áno, tam je to, tá estetika dotiahnutá akože na level milión. No ale V2 ti poskytne oveľa viac takého využitia na obyčajných civilných cestách. S V4 napriek tomu, aký má obrovský motor a že vychádza z Panigale, tak ešte stále je ladená dosť civilne, ale toto je ešte civilnejšie. Na tomto by som si dokázal predstaviť, že by si mohol robiť aj nejakú takú, povedzme, že turistiku, no nie asi priamo so spolujazdcom, ale ruksak na chrbát a niekam na taký kratší víkend alebo čo, no úplne bez problémov. Ten podvozok je normálne, on si to až pýta. On je normálne pripravený aj na horšie cesty, absolútne bez problémov. Ďakujem chalanom z bratislavskej Ducati, že nám nového Street Fightera V2 požičali a díkesko aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!